A já celý čas hľadám, že ktorý hajzel mi zobral obed. Čo? Z mrazáka, tak ty si to bol. Daj to sem a ťahaj k zubárovi. Daj mi už pokoj so zubármi. Ty čo si, Meky? Tvoje čelo zvládlo botox. Chceš mi povedať, že nezvládneš jednu zubárku? Ach, dobré, no. Bzzz. Ne, nikam nejdeme. Ne. Marek. Hned to prejde, do večera. Určite, hneď ako sa tu niečo poserie. Marek. Marek, ty vieš, že ja som naivný človek, ale na tvoj zub skazy neverím ani ja. Tá jediná katastrofa, čo sa tu deje, tak je tvoj výraz tváre, ty si sa videl. Tak sa ti na to pozriem ja. Nie. Videl som už niekoľko tvojich otvorov. Áno, veď keď to nič nie, tak to nič nie je. Neboj sa, budem jemný, otvor ústa. Nie. Hovorím ti, otvor ústa. Daj mi pokoj, zlezoň. Nie, neotvorím ústa, nič neotvorím. Urob a... Pusti ma! Urob a... Ste normálny? Pane Bože, vlastne čo sa pýtam? Čo? Ja som normálny, on nie. Povedz mu, aby išiel k zubárovi. Boli ťa zub? Nie. Dobre, ja ti vybavím urgentný termín u nás na piatok. Nie. Do žiadneho mesiarstva ma nedostanete. Ale Marek, ja viem, že máš panický strach zo zubárov, lebo máš traumu z detstva. Ja som s tebou žila, pamätáš si to? Áno. Áno, ale už nie sme v čase komunizmu. A stomatológia je dnes na úplne inej úrovni a ty by si mal vedieť, ako bývalý riaditeľ. No, poď, daj mi ruku. Pôjdem. Ty nie, suka. Nedaj ruku. Vilma. Idem s tebou. Vilma. Ale. Ne, tuto Marečka bolí zubček, tak ho vedieme k zubárke. Ale ty sa bojíš? No. Veď ti dajú anestézu. No a ja som mu to hovorila. Nezle. Ja si odpadne. Počkaj, čo robíš, Marek? Čo sa deje? Tu nejaký som. Povedz mi, že sa to deje. Nie. Oj. Marek, neupúšťaj ma. Marek, vyjdem zubek, spúšťaj. Nie. Pustite nás. Poď, Víťa, poď! Toto je katastrofa! Volám údržbu. Áno. Toto je katastrofa, my tu zomrieme! Haló? Haló?